Mijavskí policajti museli riešiť hádku dvoch mužov, ktorí sú zamestnaní ako stavbári. Všetko sa to malo odohrať v areáli firmy v Mijave počas fajčiarskej prestávky. Hádka napokon vyústila až do fyzického napadnutia. Kolega muža udrel pesťou do tváre. Následkom úderu poškodený spadol tak nešťastne na zem, že si na betonovej ploche udrel zadnú časť hlavy a zostal bezvedomý ležať na zemi. Po príchode na miesto činu muži zákona vykonali už 45 a 29 ročného muža i dýchovú skúšku. Tá vyšla u oboch zamestnancov s pozitívnym výsledkom. Útočník napokon nafúkal 1,17 promile alkoholu v dýchu a poškodený mal výsledok ešte väčší a to 2,08 promile. Polícia po vykonaní potrebných procesných úkonov obvinila 29-ročného muža z prečinu ubliženie na zdraví. Zároveň bol spracovaný aj podnet na vzatie obvineného do väzby. Obvinený 29-ročný muž si v prípade dokázania viny môže posedieť za mrežami v dĺžke 6 mesiacov až 2 roky. David Svitač, Televízia Pohoda.